Vitajte v politickej konzerve. Robert Fico na okraj samitu v Bruseli pomenoval tému, ktorá je pre Slovensko kľúčová. Máme za sebou už aj krátke koordinačné stretnutie V4. Napriek tomu, že trvalo iba niekoľko minút, bolo mimoriadne dôležité. Predovšetkým sme sa dohodli na tom, že máme eminentný záujem tento formát oživiť v maximálnej možnej miere. Dohodli sme sa, že aj rokovanie v Budapešti bude tak vecné, ako sa len dá. A je dobré, že sme si dnes už aj povedali, aké sú naše spoločné priority. Je to predovšetkým otázka konkurencieschopnosti a vysokých cien energií. Tu máme rovnaký názor, čiže budeme vystupovať spoločne. Ak takto bude pokračovať V4 ďalej, tak si myslím, že sme urobili kus dobrej roboty. Napriek tomu, ako som už povedal, že prvé koordinačné stretnutie dnes trvalo iba niekoľko okamihov. Európa môže mať stovky veľkých rečí o hodnotách, stratégiách, budúcnosti, ale pokiaľ nevyrieši vysoké ceny energií a slabnúcu konkurencieschopnosť, obyčajní ľudia to budú cítiť každý mesiac pri faktúrach. Pri natáčaní videa sme zbúrali komplet informačnú tabuľu, tak im to tu musíme trochu aj poopravovať. Sorry, Európska únia. Prvé koordinačné stretnutie krajín V4 preto nie je iba formálna fotografia pre médiá. Je to signál, že štáty Strednej Európy nechcú byť pri veľkých rozhodnutiach. Len ticho v kúte. Slovensko, Česko, Maďarsko a Poľsko majú svoje rozdiely, ale majú aj spoločné problémy. Drahé energie, tlak na priemysel, rastúce náklady firiem a obavu, že Európa sa vlastnými rozhodnutiami pripravuje o pracovné miesta aj budúcnosť. A práve tu má V4 význam, keď sa menšie krajiny ozývajú, každá sama v Bruseli ich často ľahšie prehliadnú. Ale keď hovoria spoločne, ich hlas už nie je možné ignorovať tak jednoducho. A preto je dôležité, aby sa regionálna spolupráca znovu oživila nie proti Európskej únii, ale za to, aby Európska únia začala viac počúvať realitu ľudí, fabrík, podnikateľov a rodín. Lebo čo pomôže Európe najambicioznejší plán na papieri, keď slovenský priemysel nebude vedieť konkurovať svetu? Čo pomôžu veľké sľuby o budúcnosti, keď podniky začnú šetriť, obmedzovať výrobu alebo sa tam presúvať tam, kde sú energie lacnejšie a pravidlá rozumnejšie? Fico týmto odkazom hovorí jasne. Slovensko nesmie byť iba poslušný divák, ktorý prikývne na všetko, čo príde z Bruselu. Má mať vlastný názor, má brániť svoju ekonomiku, svoje pracovné miesta a svoju energetickú bezpečnosť. A ak sa V4 dokáže vrátiť k väčšnej spolupráci, môže byť opäť silným hlasom regiónu. Hlasom krajín, ktoré nechcú žiť v ideologických predstavách, ale v reálnej ekonomike. Pretože na konci dňa nejde o bruselské frázy. Ide o to, či si ľudia budú môcť dovoliť bývať, kúriť, podnikať a normálne žiť. A čo si o tomto myslíte vy, vážení priatelia? Zanechajte nám váš komentár. Ďakujeme vám. Vaša politická konzerva.